Pomaly prichádza jar, sneh sa topí a na sídliskách sa odkrývajú nemilé prekvapenia. Na miesto snežienok skôr natrafíte na odpadky. Boli sme sa pozrieť, ako to vyzerá na najväčšom banskobystrickom sídlisku. Kultúra ľudí, čo nepotrebuje hodina zem. Bola by treba asi také jarné upratovanie zorganizovať. Nie je čistota na sídlisku, je to všetko špinavé. U nás je to dosť bordel, čo na Tatranskej. Odpadky v Sasovej sa povaľujú všade na chodníkoch, popri bytovkách, no a takto to vyzerá pri kontajneroch. Namiesto toho, aby boli smeti vo vnútri, sú všade navôkol. Chodia bezdomovci, vyberajú z kontajnerov a ja si myslím, že aj tie verejnoprospešné práce, čo sú, a sú ľudia za to platení, nerobia si to tak, ako majú. Túto situáciu sa riešime priebežne po prostredníctvom aktivačných pracovníkov, ktorí už, dá sa povedať, pred mesiacom radili prvé stoiska od odpadu, ale ten odpad sa nám stále ukazuje. Na Sásovu je však pridelených len 5 aktivačných pracovníkov. Oni riešia také živelné veci vzhľadom na kapacitné možnosti. Keby ich máme možnosť 100, tak vieme dennodenne radom každú ulicu čistiť, ale kapacity sú obmedzené. Spraviť si poriadok vo svojom okolí teda ostáva na samotných občanoch. V rámci akcie Za krajšie mesto, čo je tak povediac veľkým jarným upratovaním, budú v každej časti Bystrice pristavené veľkoobjemové kontajnery. Upratovanie začína 6. apríla v centre. Sásova je na pláne 27. apríla. Počas tých brigád, hlavne kedy si vedia zveladiť to okolie či žiakov, tak vedia aj pomôcť týmto. Nie len na jar, keď je jarné upratovanie, ale celý rok udržiava to sídlisko nejako.